Vitajte v sérii videí o stereotypoch v sociálnom poľnohospodárstve. Sociálne poľnohospodárstvo pomáha znevýhodneným ľuďom začleniť sa do spoločnosti prostredníctvom práce na farmách, ktoré nazývame sociálne farmy. Ale v sociálnom poľnohospodárstve sa stretávame s mnohými stereotypmi. Mnohé z nich sú nepravdivé. Postavme sa im a vyvráťme ich v našej sérii videí. Poľnohospodári a široká verejnosť môžu nadobudnúť dojem, že je pomerne jednoduché zapojiť osoby so špeciálnymi potrebami do chodu farmy, či už v rámci zamestnania alebo terapie. Opak je však pravdou a ak ste začínajúci farmár, je dobré vedieť, do čoho idete. Zapojenie ľudí so špecifickými potrebami do chodu farmy je veľmi náročné a vyžaduje si dobrú prípravu a znalosť požiadaviek regiónu a krajiny. Je vhodné, aby si farmár vyhradil dostatok času na zistenie podmienok a možností, ako aj povinností, ktoré z toho vyplývajú. To by malo zahŕňať administratívu týkajúcu sa poistenia a bezpečnosti, hygienických požiadaviek, prípadne zamestnávania a schvaľovania priestorov. Mali by ste počítať s tým, že od sociálnej farmy sa budú vyžadovať rôzne formality v závislosti od jej činnosti a klientov, čo si vyžaduje čas. Ak má farmár možnosť štátnych a neštátnych príspevkov, musí si naozaj dobre preštudovať podmienky a prípadne si niekoho zohnať na pomoc. Ak ste poľnohospodár a sociálne poľnohospodárstvo vás oslovilo, alebo ak ste fanúšik, ktorý chce viac nahliadnuť pod pokrievku, pripravili sme pre vás sprievodcu sociálnym poľnohospodárstvom, v ktorom nájdete praktické tipy, usmernenia a rady. Budeme radi, ak sa o neho budete šíriť ďalej. Ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Sledujte oficiálnu webovú stránku projektu SoFarm alebo naše ďalšie kanály, napríklad Facebook alebo LinkedIn. Tento obsah vznikol vďaka medzinárodnej spolupráci 6 odborných partnerov a je financovaný Európskou úniou.